Čo hovoríš? A ja sama kuky. Čo to zase natáčaš? To bude na to. A teraz dostanú a tam nikto není. Ja tam chcem ísť. Ves, Marietka. Pozor, hej. Ja ju hoď. Vy čo robíte, Ježišimane? Uj. Kaluješ mužky. Letela mi dolu. Páťo. Dobre. Jasne, dáš sa na nás Marietke, ty sa chceš stále. Dobre, ideš? Idem. Ja idem teraz po kúpilu. Deni, Aby som to spravil. Nože, chlapci. Šírak, ty kokos. Vždy to. Čo ma chceš tráfiť? Čo je, everybody? Do you know what plotka? Do you know plotka? Ja chcem kofolu. Kofola, to má kofolu. Ondro, dáš mi napiť? No čo ti poviem, Čakna? I can't go with you because we need to go kure? Dáš čo ti poviem, Kečo? Keď niekedy v živote budeš na čo potrebovať, alebo chceť, tak si to kúp. Šibe, že sír, páči, ten sír je tekutý už. Črievkový sír. O, to je to tvoj? Ja som mu daroval Romanovi. Roman, tu máš. Tak Majo, keď Jak pionír, kúkaj ho, počúvam sa. Keď budeš hľadať svoj banku, tak je u nás, dobre? Prestaň! 4-krát asi bok som dal. Sorry, Monča. 15 sedím. Vieš? Skoro jak Waving Flex. Pôjdem pohojiť Majku. Ale spievať te nebudem, chlapče. Pokračuj. Give me fire, give me reason, take me higher, see the champions a ďalej to. Ďalej ja neviem. Neviem. Tady zakývaj. Kečo. Prikladám, lebo... Aj toto najľadím. Však aj, áno, aj toto. Ty zhoďať párok. Ja vás tu obsluhujem, neviete si to. Opa, Denis. Čo to som spravil?
Poďme za mňa. Ty čo, ty hráš? Ja ešte len stávam. Dobre, rád. Ne, to není on. To je Jakub. Jakub je ten, ktorému som aj vtedy ujebal. To je taký magorko. Však. Denis, ti opatrný. Dobre, áno. Ukáže, čo tu má. To pozeráte. Pozdravujem. What is this? To? Čo to je? Joj. Devinská naša krásna. Rakúsko zatopené. Ideme Rakúsko. Ideme hrať schovávačku. Ja to budem natáčať. Začína raňajkovať. Niečo je tvoje. Ty kokos, máte aký oný, fuj. Aha, dobre. Synu, Ja musím toho spať akorát. dajte to. Stine má nemi. Díkes. Tu sa Romero odzadil sú 2 metry. Mali sme, keď si šťastný, urob. Keď si šťastný, Keď si zložný, bobríka. prasa, potom urob fantomasa, A keď potom si... urob kečap. Chudák Marek, ale počkaj, ty takto beží. A Marina takto kúka, či čo dojde? A oni beria, jak sa tlakol, ja vyrazím spoda. Marita ostala normálne jak kameň. Dobre, nátaš? Tak nahlas. To mi to bereš. All inclusive, ne? No veď majú all inclusive. To som to poctivo vybojoval od onej, od zmrda malého. Želej. Žalej. Čo od zmrda malého želej. Takto sa mi to ľúbi, takto ma to viac baví hrať. Ale koľka ty? Teraz bude druhý. Marko, nemôžeš Marietka, opasovala. Marko, nemôžeš Inak ho neviem meno, to je to najlepšie, vieš? Opasoval som! Opasoval som! Takto stalo, že opas, že on to držal, víš, že to on takto to stalo, že opas. A on sedí na to, to je ako... Ja nehrám, ja natáčam. Nemôžeš na tom sedieť. Ja natáčam. A musíš ísť von. Ty si na to sedel. Ja som ťa videl. Opas! A nevieš moje meno. Bež aj von, aj nebudú len vnútri. Ale však počúvajte sa tam. Opasoval som ho! Fuj. Ale von chod! Dáš ísť von? Opas! Choď von. Ale však to nemôže byť furt v stane. Ide von. Treba to inak spraviť, toto je zlé. Hej, konec! Keď si ho nevšimne, ja skapem. Keď si ho nevšimne. Opas, Roman. Až taký široký som. Ja som myslel, že ma neuvidí. Dobre, Marieta, tento je tretí one. Hrá. Opas, globus. Kto bude tretí, teraz koho opáše, tento vláda. Marieta!
Ty čeče. Áno. Ty vole. Ale kde to je? Keby bol niekto do ju ukradne, tak Marieta zase ráta. Ktorý? A kde je? To bolo nejaká chytka bašťových kotule. Ja ju chytila doma zakaži. Jak sa voláš? No tak video povedané. To vymažem. Ešte není vonku, to stane. Nemôžeš ísť do auta, sa dojíš, nemôžeš. Ty by sa nepohol, dove. Nič, teraz bude rátať ode 7. 7, kto bude opásaný. Dobre. No, ma videli, ja to Ja bola 5. A ty tu celý čas si ťa nevšimne, a keď sa postavíš, si ťa všimol. Marko 6 a teraz 7 bude. 7, ten teraz bude opásaný. Kto bol teraz opásaný? Kto bol teraz opásaný? Všetci sú upasovaní zatiaľ. Ale Kto bol teraz? Maťo. Ja bol Maťo. Rengen ide rátať. Rengen. Malita, z druhej strany! Z druhej strany, Malita! Pozor na kolík! Ty vole, som to videl v tom. Ale než on mal pustiť kýbel, keď ho zbadal. Takže je to Denis, lebo nepustí.